Je útorok 23. apríl. Vitajte pri správach v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić od zajtra pobudne na viacdňovej návšteve Číny, kde sa zúčastní na druhom fóre medzinárodnej spolupráce s názvom Pás a cesta. V rámci návštevy absolvuje početné bilaterálne rozhovory s najvyššími predstaviteľmi významných ekonomických štátov. Z prezidentského úradu oznámili, že v rámci prvého stretnutia Vučić bude hovoriť na tému podpora spolupráce s cieľom hľadania nových zdrojov hospodárskeho rastu. Počas pobytu v Pekingu sa prezident Srbska stretne s čínskym kolegom Xi Jinpingom a prezidentom Ruskej federácie Vladimírom Putinom. Regulačný inštitút pre obnoviteľné zdroje energie a ochranu životného prostredia uvádza, že správny súd v Belehrade vydal rozhodnutie, podľa ktorého sa musí zastaviť výstavba lanovky na Kalemegdáne. Zastavenie prác na výstavbe tohto objektu platí až po konečné rozhodnutie o zákonnosti stavebného povolenia, ktoré vydalo ministerstvo stavebníctva. Správny súd zhodnotil, že by vykonávanie uvedených prác na Kalemegdáne malo nezvratné následky na kultúrnu pamiatku a životné prostredie. Z ministerstva stavebníctva dopravy a infraštruktúry oznámili, že uznávajú rozhodnutie správneho súdu a očakávajú rýchlu odpoveď, ako sa vec bude riešiť. Srbsko ponúklo priestor nemeckému automobilovému gigantovi Volkswagenu na výstavbu továrne v Indii a výstavbu jednej z liniek budúceho belehradského metra, ktorou sa budú robotníci prepravovať do prevádzky novej továrne, uvádzajú večerne novosti. Dokumentácia s údajmi o pozemku, na ktorom by sa mala budovať továreň, sa už nachádza vo Wolfsburgu. Najväčšou prekážkou pre Volkswagen bol doteraz nedostatok kvalifikovanej pracovnej sily a preto Srbsko Nemcom ponúklo pozemok, ktorý sa nachádza v blízkosti dvoch najväčších miest v krajine, Nového Sadu a Belehradu. Novosti píšu o tom, že konečné rozhodnutie o príchode nemeckej automobilky do Srbska bude známe najneskôr v novembri a zatiaľ je isté, že Volkswagen do tejto časti Európy investuje 1 400 000 000 eur a zamestná okolo 5000 ľudí. Ročná kapacita produkcie bude 300 000 vozidiel od roku 2021. O túto investíciu sa okrem Srbska uchádzajú aj Bulharsko, Rumunsko, Turecko a Severné Macedónsko. Zajtra sa vo Veľkej sále Bielej budovy bude konať 39. zasadnutie zhromaždenie obce Stará Pazova. Na programe rokovania budú okrem iného správy o práci miestnych spoločenstiev Nová Pazova a Nové Bánovce, ďalej ročný program ochrany, obrábania a využívania poľnohospodárskej pôdy, zmeny a doplnenia plánu podrobnej regulácie multifunkčnej pracovnej zóny v Starej Pazove a tiež zmena štatútu predškolského zariadenia Poletarac. Odborári miestneho parlamentu budú zvažovať návrh, aby sa tzv. Fiakeriáda v Surduku začlenila medzi podujatia s výrazným významom pre obec Stará Pazova v oblasti kultúry a turizmu. Rad v programe príde aj na kádrový plán orgánov našej obce, podľa ktorého by tohto roku malo byť zamestnaných na obecnom úrade 150 ľudí. Záver zasadnutia bude patriť diskusii, otázkam a odpovediam. Dnes si pripomíname Svetový deň kníh a autorských práv. V tento deň v roku 1616 zomreli takí velikáni svetovej literatúry ako Cervantes, Shakespeare či García Lasso de la Vega. Svetový deň kníh si pripomíname od roku 1995 po 28. zasadnutí Všeobecnej konferencie UNESCO. V tento deň sa konajú rôzne podujatia a akcie v knihkupectvách, knižniciach či vydavateľstvách. Divadelné predstavenie pani ministerka v prevedení hercov z Belehradského divadla Božko Bucha si budú môcť diváci v Starej Pazove pozrieť zajtra 24. apríla o 20. hodine v divadelnej sále. Hra vznikla podľa komediálneho textu Branislava Nušiča z roku 1929 a režisérsky sa jej ujala Tatiana Mandičová-Rigonatová. Vstupenky v cene 600 dinárov si môžete zakúpiť v pokladni divadla alebo v stredisku kultúry. Máme správy zo športu. Srbský tenista Dušan Lajovič zrušil nástup na turnaj v Budapešti v prvom zápase proti Maďarovi Mateovi Valkušovi. Lajovič sa stiahol z turnaja po najväčšom doterajšom úspechu v kariére na finále Masters v Monte Carle, kde mal zdravotné problémy. Druhý zápas finále play-offa Superligy Srbska medzi volejbalistkami Jednoty a Železničára sa odohrá zajtra v Lajkovci o 17:30 večera. Zápas sa bude v priamom prenose vysielať na RTS. V prvom zápase staropazovčanky zvíťazili na domácom teréne. Titul majstra Srbska si odnesie to družstvo, ktoré ako prvé získa tri víťazstvá.
A ešte správa o počasí. V stredu nás čaká vcelku príjemné počasie, polooblačno, do obeda viac oblakov, popoludní už s častejšími slnečnými intervalmi. Denné teploty v rozpetí od 10 do 25 stupňov. Nárazový vietor po celý deň pocítime, rovnako ako to bolo dnes, z juhovýchodnej strany. Meteorológovia uzavreli dnešný spravodajský blok. Ďakujeme za pozornosť a príjemný zvyšok dňa.